Lidičky, zdravím vás z dnešného videa. Som tu sám, ale budeme ochutnávať z Matejových akcií. Mal som dve videá, ktoré som aj tak pokazil. No, ochutnáme najprv toto. No, toto je dobre. Dobre. Toto je keby ohriate trošku, tak je to jak v kine. Ináč to je to isté jak v kine. Toto idem ochutnať. Ňam. Čokoláda kvalitná, ale plnka je taká istá jak v Reese's. No, a máme tu nakoniec takéto. Idem ochutnať a Mr. Beast čokoládu mám túto. Toto mám takéto. A toto mám takéto, hej. No, idem ochutnať. Ňam. Proste Oreo. Proste je to Oreo. Je to Oreové. No, toto je pre dnešné video všetko. Tak zatiaľ. Čau. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čus!